Dnes sa pozrieme na tému, o ktorej sa nehovorí dosť často, keď príde reč na ADHD, a to sú komorbidity. Jednoducho povedané sú to ďalšie stavy, ktoré sa veľmi často vyskytujú spolu s ADHD. Nie je to len jedna diagnóza, ktorá definuje celý príbeh. Úzkosť a depresia. Tieto stavy idú ruka v ruke s ADHD. Neustály boj s organizáciou, sústredením alebo impulzívnosťou môže viesť k pocitom frustrácie, beznádeje a úzkosti. Ďalej tu máme poruchy učenia, dyslexia, dysgrafia alebo dyskalkúlia. Tieto špecifické poruchy učenia sa tiež často objavujú u ľudí s ADHD. Niekedy je ťažké rozlíšiť, čo je čo, ale dôležité je vedieť, že sa môžu prekrývať. Poruchy spánku. Problémy so zaspávaním, nespavosť alebo nepravidelný spánkový cyklus. Mozog z ADHD totiž má niekedy problém vypnúť aj v noci. Užívanie návykových látok. Áno, pre niektorých ľudí môže byť hľadanie úľavy od symptómov ADHD alebo snaha o samoliečbu dôvodom práve pre rozvoj závislosti. Je kľúčové uvedomiť si, že ADHD zriedka prichádza samo. Ak trpíte ADHD a máte pocit, že sa potýkate aj s inými problémami, je veľmi pravdepodobné, že sú prepojené. Právna diagnostika a komplexná liečba všetkých koexistujúcich stavov je základom pre zlepšenie kvality života. Ak sa lieči len jedna časť problému, výsledky nemusia byť trvalé. Okrem terapie a odborných rád je dôležitá aj podpora tela zvnútra. Verím, že v rámci komplexného prístupu môžu byť užitočné aj kvalitné doplnky výživy. Pre mňa sú to tieto, ktoré pomáhajú doplniť potrebné živiny pre optimálne fungovanie mozgu a celého organizmu. V ďalších videách sa pozrieme hĺbšie na to, ako môžu tieto doplnky podporiť zdravie mozgu a zvládanie niektorých z týchto stavov. Pre viac takýchto typov ma určite sledujte. Ak máte nejaké otázky k tejto téme alebo by vás zaujímalo viac o konkrétnych doplnkoch, dajte mi vedieť v komentároch a nezabudnite zdieľať toto video so svojimi priateľmi.